Dobrý den, dámy a pánové. Toto je podcast Společně zvládneme víc, podcast o podnikání a o networkingu. Moje jméno je Romana Křížová a jsem zakladatelkou a majitelkou konceptu podnikatelských klubů Business Friends. Mým dnešním hostem je Monika Pálenkáš, majitelka estetické kliniky MP Clinic. Tato klinika v sobě snoubí individuální přístup, přirozené výsledky a nejmodernější technologie. Jejich cílem je nejenom inspirovat, ale také vzdělávat, aby se lidé opravdu cítili dobře ve své kůži. Já tě tu, Moniko, dnes vítám. Ahoj Románka, pozdravujem. Rovnou se tě začnu ptát samozřejmě. Ty vlastníš kliniku společně s manželem a to je i poměrně netypická záležitost, k tomu se ještě dostaneme, ale co vás vlastně takhle společně vedlo k založení estetické kliniky? Tak vlastne v rámci tohto oboru máme skúsenosti z minulosti, kde sme pracovali na jednej súkromnej klinike, kde som vlastne robila riaditeľku tejto kliniky. A nejak sme sa rozširovali v rámci oboroch a s tým, že Michal, vlastne môj manžel, má skúsenosti v tejto oblasti už z minulosti. V rámci teda zdravia, v rámci výživy. On pripravoval vlastne aj majsterky sveta v rámci vlastne fitnessu. Takže sme to tak nejak sklbili dohromady. A začali sme tam pracovať spoločne. No samozrejme, boli tam nejaké veci, ktoré sme chceli posúvať na vyššiu úroveň a vedeli sme, že len sami si to budeme môcť robiť tak, aby sme tým našim klientom poskytli presne to, čo vlastne od nich, ako nie, že od nich očakávame, ale aby sme vlastne tú sféru toho privátneho zdravotníctva posunuli na vyšší level. Takže sme sa snažili zobrať si z toho vlastne nejaké ponaučenie, vychytať to, čo nechceme robiť a vlastne sa zamerať na to, ako to robiť oveľa lepšie. Mm-hmm. Super. Já přesně vím, co myslíš, protože myslím si, že je důležitý hlavně vědět, co člověk nechce, od toho se odrazit a potom to posunovat tam, kam chce. A jak to vlastně vypadá, když podnikáte společně s manželem, nelezete si na nervy, protože jste spolu vlastně opravdu 24 hodin denně a máte tam nějak rozdělené role v rámci firmy? Áno, máme a vlastne už je to rok, čo fungujeme spoločne a musím povedať, že tie začiatky boli veľmi ťažké, pretože byť spolu 24 hodín denne a vlastne fungovať spolu v súkromnom živote, v pracovnom živote a 7 dní v týždni, 24 hodín je veľmi namáhavé hlavne na tú psychiku, pretože predsa človek potrebuje mať ten balans, či už v súkromnom alebo v pracovnom živote. A keď sa to zrazu dostane dokopy a ten človek strávi s niekým, presne tak s manželom, každý deň, tak je to veľmi ťažké potom rozdeľovať. Takže sme si povedali, že najlepšie bude, keď fakt ten pracovný život necháme v práci, rozdelíme si role. Takže ja vlastne v našej klinike sa venujem teda hlavne tomu manažmentu, marketingu a nejakému takému zastrešovaniu tej kliniky. A Michal samozrejme tým, že má tie skúsenosti, tak pracuje vlastne s klientami presne v oblasti toho zdravia a tej výživy. Takže sa nám tak pomaličky podarilo to tak zosúladiť, ale samozrejme vieme, že určite je ešte na čom pracovať do budúcna. Ty jsi zmínila, že vaše klinika existuje zhruba rok, ale já jsem měla možnost se s vámi setkat právě před tím rokem, když jste začínali a sleduju ten váš příběh vlastně v přímém přenosu a musím říct, že se vám povedl neskutečný úspěch, protože to, co jste za ten rok dokázali, tak je opravdu obdivuhodná záležitost. A v čem vlastně spočívá to tajemství, v čem se vaše klinika liší od těch ostatních zařízení, protože samozřejmě estetických klinik, neříkám, že jich je tady hodně, ale jsou tady poměrně významné a známé estetické kliniky, tak jak se vám podařilo tak strašně rychle se rozrůst v tak krátké době a být tak úspěšní a mít tak velikou a různorodou klientelu? Myslím si, že je to hlavne tým, že to
to, čo vlastne máme ako keby také naše motto kliniky, ten individuálny prístup ku každému klientovi, nie je len motto, nie je to len nejaký ako marketingový ťah, je to vlastne celé naše fungovanie a ten náš prístup. To, že sme manželia a fakt pre nás tie hodnoty, či už ako v rámci manželstva, súkromného životu, ale aj vlastne v rámci tej pracovnej sféry, sú veľmi dôležité. A vyberáme si ľudí aj do týmu, presne na základe tých hodnôt, ako je dôvera, ako je úprimnosť, ako je nejaká taká pracovná morálka, charakterové vlastnosti. Tak to, že si vyberáme ten tím a sami sme takíto ľudia, tak v rámci toho môžem povedať, že ten tím ľudí, ktorých máme vlastne na klinike, je už tak zohratý, že my vieme presne, ako chceme vystupovať voči tým klientom, čo im chceme predať, ako s nimi budeme komunikovať a je to vlastne presne tá hodnota toho prístupu. Toho, že niekedy nám klienti hovoria, že ešte sa nestretli s takým prístupom, s takým, ako by som povedala, až rodinným prístupom, takým ako proklientským nad rámec toho, pretože fakt si vážime každého jedného klienta. Tak ako si povedala, tá konkurencia v dnešnej dobe je veľmi veľká v rámci presne týchto kliník. Takže vieme, že len takto sa môžeme oddeliť od tých ostatných. Toho, že fakt si budeme vážiť každého jedného klienta bez rozdielu toho, či nám príde na jedno ušetrenie, či to bude náš dlhodobý klient. Takže v tom rozdieli vôbec nerobíme. Já musím říct, že právě když k vám člověk přijde na kliniku, tak to není jenom o tom přístupu k těm klientům, ale je tam strašně moc cítit, že máte skvělý tým lidí a že tam rádi pracují, že vy se k těm zaměstnancům a spolupracovníkům nechováte jako k zaměstnancům, ale je tam cítit přátelské prostředí. Je tam hodně tam vnímám vždycky, že ti zaměstnanci se cítí být součástí té firmy, že skutečně ono to zní jako klišé, jsme rodinná firma, ale ono to tak u vás opravdu je. A je vidět, že ti zaměstnanci opravdu žijí tou firmou a tím, jak se to přenáší vlastně, jak ti zaměstnanci jsou tam spokojení, tak oni potom tu dobrou energii přenášejí i na ty klienty a já si myslím, že se vám to potom takhle krásně vrací zase skrze ty zaměstnance, protože každý ten klient, který tam přijde, tak má opravdu péči už od toho prvního momentu, kdy k vám vstoupí. Tak to jenom tady říkám svoji vlastní zkušenost, protože samozřejmě člověk, když přijde do estetické kliniky, tak je z toho vyšokovaný, vyděšený, ať už tam přijde jako klient, nebo tam přijde na návštěvu kvůli domlouvání všeho možného, ale stejně je tam takový ten ostych, takový ten strach, zvědavost, co a jak, zvlášť u člověka, který vůbec nemá s tímhletím žádné zkušenosti. Já bych se zeptala, s čím vlastně nejčastěji k vám chodí vaši klienti? Co s nimi řešíte nejčastěji? Mm-hmm. Tak tým, že môžem povedať, že sme taká multioborová klinika, že nie sme len tá estetická, ale vlastne tá estetická, aké je to vlastne to ponímanie veľmi široké, takže sme sa rozrastli aj v rámci oboru dermatológie, klinickej výživy, máme psychoterapiu, hypnoterapiu, estetickú medicínu, prístrojové ošetrenia a ďalšie možnosti. Takže vlastne sa stretávame s rôznymi problémami, s rôznymi ako tými pohľadmi klientov, čo by chceli riešiť. Takže, ale najčastejšie asi to je vlastne úprava tej stravy, úprava tej výživy, celkový taký ten prístup k tomu telu, pretože sa nám veľmi často stáva, že k nám chodia klienti ako, nechcem povedať, k takej poslednej možnosti, ale veľa ľudí práve skúša rôzne alternatívy v rámci toho chudnutia. To znamená najlacnejšie a najrýchlejšie. Vygooglia si ako rýchlo schudnúť. Nakúpia si rôzne bylinky, rôzne kvapky, chudnúce čaji, rôzne diety, jedálničky a navštevujú rôznych nutričných poradcov. To absolútne nechcem nikoho prácu teraz dehonestovať, len hovorím, s akými teda chodia k nám prípadami a my práve prichádzame na to, že oni vyskúšali možnosti od škály od A do Z a potom prídeme na to, že vôbec nikto sa ich neopýtal na to, že aký teda na základe čoho robili tie jedálničky. Čím spravil niekto krvné testy. Čím spravil niekto zdravotnú diagnostiku. Pretože nastavovať niečo klientovi
a nespraviť predtým, nemať predtým nejaké podklady v ruke, je veľmi veľký hazard so životom a so zdravím. A bavíme sa teraz o tom, že k nám chodia klienti, ktorých váha je nad 100 kg, čo už sa pomaličky blíži aj k nejakej teda obezite. A tam už si myslím, že už nie je veľmi akože sranda hazardovať s tým životom, pokiaľ tam nie sú nejaké teda podklady k tomu zdravotnému stavu. Takže to je asi taká najčastejšia teda problematika, ktorú riešime. A jak se to teda vlastně u vás řeší? Protože určitě teda možná bych tě poprosila, abys řekla něco vůbec o té technologii, protože samozřejmě spousta lidí se snaží zhubnout, potom když si vybere nějakou neutrální, nepersonalizovanou metodu, tak se třeba potom trápí, pořád jim nejde schodit ta kila a vlastně nevědí proč. U vás potom díky rozboru krve zjistí proč, co jim schází, na co případně mají intoleranci a další záležitosti. S tím se dá potom u vás pracovat, ale určitě by mě zajímalo, jak vlastně, jaké jsou ty postupy. Plus máte i různé technologie, to znamená různé i přístroje. Takže jak tohleto všechno pak kloubíte dohromady, jak to vlastně vypadá? Mm-hmm. Tak určite základ je fakt, tak ako som povedala, zhodnotenie toho zdravotného stavu klienta. Cez tú zdravotnú diagnostiku na prístroj InBody, cez tie krvné testy, až po následnú vlastne péči toho klienta. Tak ako si spomínala, máme tie najmodernejšie technológie od firmy BTL, čož si môžem dovoliť povedať, že je špička na trhu. Je to česká firma. Takže je to pre nás veľmi také ako plus. S tým, že oni fakt majú distribúciu do viac ako 120 krajín celosvetovo. Celkovo sú veľmi uznávaní. A ich prístroje sme si vybrali kvôli tomu, že sú to samozrejme zdravotnícke prístroje. Nie sú to nejaké ako kozmetické. Sú to fakt prístroje, ktoré dokážu riešiť veľmi ako závažné zdravotné problémy. Sú na to klinické štúdie. Je za tým fakt veda a výskum. Všetko, čo povedia, tak majú proste patentované, majú rôzne patenty a vlastne my máme takýto presne prístroj, jeden z nich je M-Scalp Neo, ktorý pomáha presne práve na redukciu tej hmotnosti a to práve znižovaním viscerálneho tuku, ktorý veľa ľudí vie, že je ten najviac problémový, pri ktorom vlastne vznikajú rôzne ochorenia, srdcové ochorenia. Takže to nie je sranda a je to fakt jediný prístroj na svete, ktorý tento viscerálny tuk dokáže znižovať. Takže na jednu stranu je to áno, to také, že na tú krásu dokážu samozrejme spraviť to, že ten človek bude vyzerať dobre. Také multi prístroje, ktoré sa zamerajú nielen na tú krásu, ale na to zdravie. To znamená, že na jednu stranu vám pomáhajú redukovať tú hmotnosť, ale na druhú stranu z toho zdravotného pohľadu znižujú ten viscerálny tuk. A tam na to nadviazuje ďalšie a ďalšie prístroje. Ale sme zastanci toho, že tým, že sme si vybrali firmu BTL, tak prístroje vlastne máme všetky, len od tejto značky. Já právě vím, že ten viscerální tuk, pokud člověk se snaží zhubnout, tak ten viscerální tuk je téměř nemožné zhubnout, je téměř nemožné se ho zbavit, takže myslím si, že tohle je opravdu hodně zajímavá záležitost. Ale jinak my různě, když si spolu povídáme, tak ty vždycky zmiňuješ léčba, prevence. Ono slovo léčba a prevence v souvislosti s estetickou klinikou není moc běžná kombinace. Tak jestli nám třeba řekneš něco, proč hodně zmiňujete tu léčbu a prevenci a v čem to vlastně spočívá? Vlastne to som chcela ešte dodať, keď sa pýtala na tú estetickú. Tak estetika, celkovo to slovo, je takéto vnímanie, taký ten cit pre tú estetiku. Veľa ľudí samozrejme má spojenú tú estetiku s tou estetickou dermatológiou, ale za nás je to také celkové to vnímanie toho človeka, pretože tá krása je veľmi ako také slovo, ktoré sa dá vysvetliť mnohými spôsobami. Nielen tá vizuálna, fyzická, ale je to tá sebadôvera, sebahodnota, je to zdravie, pretože keď je človek zdravý a proste cíti sa vnútorne spokojný, tak potom aj vyžaruje úplne inak.
Takže presne preto sa zameriavame na tú prevenciu, pretože dôležité u nás na klinike nie je, že riešime len ten následok toho, že ten človek príde, má už tých 120 kg, alebo má proste nejakú zlú pleť, poškodenú pokožku, alebo ho trápia nejaké psychické problémy. Ale my sa snažíme prísť na tú príčinu. Prečo sa to stalo? Pretože jedna vec je to vyriešiť, áno, pomôžeme vám schudnúť, vyriešime pleť, dáme dokopy, ale pokiaľ teda nezačneme riešiť tú príčinu, tak ten človek príde zas o 3 mesiace. A našim cieľom, to práve stále hovorí Michal, je to, že my toho človeka nepotrebujeme vidieť o 3 mesiace. To ale neznamená nič zlom. My ho radi uvidíme. Nech k nám príde na kávičku, nech nám príde povedať, ako sa má. Ale my mu znova nepotrebujeme robiť tie ošetrenia, pretože chceme vidieť ľudí v jeho okolí, chceme pomáhať ďalším a ďalším ľuďom, ktorí riešia rôzne tieto problematiky. A práve tým, že vyriešime tú príčinu, tak už tam nebude ten ďalší následok. Ako keď veľa kliník rieši len následky, ale ten človek, pokiaľ sa nezmení tie stravovacie návyky a celkovo návyky ako životného štýlu, tak vždycky bude spadať do toho istého, kde vlastne začal. Mm-hmm. A samozřejmě, když k vám člověk přijde, tak dobře, když přijde s nějakým konkrétním problémem, jak vlastně zajistíte to, že ten člověk skutečně dostane tu adekvátní péči, to, co přesně potřebuje? Mm-hmm. Tak samozrejme, ako som to tu už spomínala, budem určite spomínať ešte veľakrát, tak je to tým, že ako sme multioborová klinika, tak máme tím lekárov, máme tím špecialistov a samozrejme každý z týchto lekárov a špecialistov má nejakú tú konzultáciu s tým klientom. Napríklad dermatológ vie toho klienta vyšetriť v rámci tej pokožky, doktor za klinickú výživu v rámci tých krvných testov, ďalší vlastne lekár sa na to vie pozrieť, keď sa bavíme o niekom, kto má nadváhu z tej obezitologickej časti. Takže tým, že ten klient prejde rôznymi ošetreniami a rôznou ako keby následnou postupnou péči, tak vieme zaručiť, že sme fakt prišli úplne na to jadro toho, prečo ten klient k nám prišiel a čo chce riešiť. Pretože veľakrát sa nám stáva, že klient nás kontaktuje, povie, že ja neviem, chce ísť na aplikáciu kyseliny hyaluronovej, chce zväčšiť rty a my prídeme vlastne na to, že tá problematika je úplne niekde inde. Takže veľakrát sa snažíme tým klientom nie, že nevyhovie tomu požiadavku, ale skôr s nimi viesť tú konverzáciu. Prečo to chcú, čo je tým cieľom, aby sme sa správne pochopili, pretože veľakrát ten klient ani nevie, čo chce. Niekto mu niečo povedal. Ale našim cieľom nie je, aby boli spokojní ľudia v jeho okolí, že niekto ho poslal, choď si dať zväčšiť pery. Našim cieľom je fakt vyhovieť potrebám toho klienta, aby sme reálne splnili to, čo ten klient vo vnútri seba cíti, alebo čo jeho telo vyžaduje, alebo čo on si sám praje. A u vás hodně se zaměřujete právě i na ty neinvazivní techniky, což si myslím, že je taky strašně fajn, protože jinak, ale myslím si, že to jsou potom třeba i obavy lidí, kteří přemýšlejí o tom, že by využili služeb estetické kliniky, tak je tam ta obava, že hned mě budou nutit do něčeho, začnou do mě řezat a já nevím, co všechno. Takže jak je to teda vlastně u vás? To je veľmi, veľmi dobrá otázka. Áno, vlastne prístroje od firmy BTL sú, tie, ktoré máme my, sú neinvazívne. To znamená, že žiadne invazívne zákroky, žiadne liposukcie, žiadne rezanie, celkovo ako naša klinika je za tú prirodzenosť. To znamená, že všetko, čo riešime, chceme riešiť tou neinvazívnou, tou prirodzenou cestou. A je to hlavne kvôli tomu, že pokiaľ klient ide riešiť niečo invazívne, tak už proste rieši momentálnu situáciu. Momentálnu, to znamená napríklad liposukcia. Áno, chcem teraz do mesiaca vyzerať proste fit, top, nechcem mať tuk. Áno, idem na facelifting, chcem mať tvár vypnutú, krásnu, presne do mesiaca. U nás je ten proces trošku dlhší
A tie výsledky práve pomocou tých neinvazívnych prístrojov trošku trvajú a finálny výsledok je až do 3 mesiacov, ale o to je dlhodobejší. To znamená, že my stimulujeme, aby to vlastné telo chudlo, aby tá pokožka regenerovala, aby sa tvoril ten vlastný kolagén. A to znamená, že touto cestou neinvazívnou my vieme spraviť, že tie výsledky budú stále sa zvyšovať a budú dlhodobo udržateľné. Dokonca tá technológia, tie patenty fungujú tak, že ten efekt ako sa zvyšuje a zvyšuje po tých 3 mesiacov a zastaví sa niekde možno na rok a pol, tak tá pokožka už nikdy nespadne do pôvodného stavu. Samozrejme, človek prirodzene starne, prirodzene sa stráca teraz z pokožky kolagén a tak, ale nikdy sa to už nevráti späť pred tým ošetrením. Ale keď idete napríklad na facelifting, ono to povedne. A povedne to tak, ako to bolo. A napríklad liposukcia, tak liposukcia neodstraňuje viscerálny tuk. To veľa ľudí nevie. Veľa ľudí ide. Chcem byť krásny, nechcem mať proste ten tuk, nechcem mať to previsajúce brúško. Áno, je to pekné, všetci chceme vyzerať dobre, všetci chceme byť chudí, ale otázka je, čo to moje zdravie, čo ten môj viscerálny tuk. To, že mám teraz 35, nemám brúško, je fajn, ale budem mať 40, 45 a ten viscerálny sa bude zvyšovať. Takže tá otázka a to celkovo, ako fungujeme my ako klinika, je aj taká edukácia tých ľudí o tom zdraví, o tom vlastne ich zdravotnom stave, že nie len vždy výsledky, ktoré má človek hneď, sú proste tie najlepšie. Viem, že to veľa ľudí chce, my sme celkovo taký netrpezlivý národ, Češi a Slováci, sme všetko vždycky hneď, ale niekedy proste tá cesta toho počkania na tie výsledky je lepšia v rámci toho zdravotného hľadiska. Jinak mně se moc líbí právě u vás taky to, že vlastně kdokoliv je vaším klientem, tak ať už má jakýkoliv zásah, třeba zejména v oblasti obličeje, kde je to samozřejmě vždycky vidět, tak všechny ty výsledky jsou velmi přirozené, protože samozřejmě zejména ženy občas ztrácejí soudnost, zejména když potom stárnou, dostávají se do toho pokročilejšího věku, tak chtějí vypadat stále mladé, ale někdy ten výsledek je absolutní opak a z těch žen se stávají monstra potom, ale u vás všechny ty zákroky nejenom, že jsou neinvazivní, ale jsou velmi přirozené, takže každý, kdo projde vašima rukama, vypadá velice přirozeně a nejsou to takové ty ženy, u kterých je na první pohled vidět, že prošly ať už nějakým zákrokem nebo prostě nějakou terapii nebo něčím podobným. Takže v tom si myslím, že jste taky velmi unikátní, že ani vlastně nenecháte ty pacienty, aby ztratili tu soudnost. Presne tak. A ještě jsem se chtěla zeptat, když teda někdo by se rozhodl, že by chtěl se k vám přijít podívat, teď znamená to, že rovnou musí přijít na nějaký zákrok, nebo musí být rozhodnutý, že chce něco konkrétního, nebo může přijít jen tak na kukačku, jenom se podívat, porozhlédnout, nebo jak to vlastně vypadá, protože spousta lidí má obavy, chtěli by třeba vědět, co a jak, ale třeba vůbec nepřijdou, protože mají prostě strach. Ako určite na kávičku môže prísť každý, ale viem, kam mieríš teda touto otázkou. Určite máme konzultácie zdarma. Tie konzultácie zdarma sme zaviedli vlastne práve kvôli tomu, že veľa ľudí má rôzne otázky, nevedia, čo chcú riešiť. Chcú niekedy sa fakt len proste informovať, nechcú ísť zrovna proste na ten zákrok, možno hneď. Možno sa to potrebujú premyslieť, vôbec sa dozvedieť niečo o svojom teda tom zdravotnom stave. Tak preto robíme také vlastne ako keby úvodné konzultácie zdarma, kde vždycky zodpovieme na všetky otázky klienta, kde vieme samozrejme vysvetliť, ako to ošetrenie funguje, ako to bude prebiehať, čo môžu očakávať a potom je úplne na rozhodnutí klienta, či vlastne bude si priať na ten zákrok ísť, alebo si to premyslí. Nikoho nikdy do ničoho nenutíme, skôr fakt keď sa ten klient rozhodne už s nami na tú cestu ísť, tak chceme, aby bol fakt informovaný a presvedčený, že to je tá cesta. Pretože tým, ako som povedala, že robíme tie neinvazívne ošetrenia, tak nie je to
jedno ošetrenie, ale je to vlastne nejaká kúra, nejaké sedenia ošetrení, minimálne 4, u niekoho 6, záleží samozrejme individuálne. A je to vlastne taká cesta na mesiac a pol. Takže predtým, ako sa s nami fakt ten klient na tú cestu vydá, či už je to vlastne to zdravie, krása alebo iné vlastne obory, tak chcem, aby bol informovaný a premyslel si, že či to vlastne chce absolvovať a či to bude samozrejme schopný zvládať časovo, finančne, v rámci tej flexibility, takže nemusia sa báť. A ďalšia alternatíva, samozrejme vieme všetky otázky zodpovedať aj telefonicky, pretože vieme, že nie každý má ten čas na to prísť k nám na kliniku, takže pokiaľ nám napíšu, my ich vieme kontaktovať telefonicky a všetky otázky zodpovedať. Ale faktem je, že hodně se lidi rozhodují na základě emocí, takže když se člověk k vám přijde podívat, tak vidí, že je to příjemné prostředí a když potom jsou na něj ti lidé milí a cítí se tam dobře, tak samozřejmě to rozhodování je někde jinde. A ono to má pak vliv na výsledek toho všeho, těch ošetření, protože když se člověk cítí komfortně, v pohodě, není ve stresu, tak samozřejmě úplně jinak pak všechno funguje. A máte třeba i konkrétní příběh nebo příklad někoho, komu jste třeba nějak zásadně pomohli nebo změnili život? Máme jednu klientku, máme ich viac, ale jednu takú, čo sa nás tak úplne emočne dotklo, bolo vlastne pani, ktorá išla na ošetrenie M-Face. Zrovna vlastne aj premenu tej klientky máme aj na našom Instagrame. Je to pani, ktorá si šetrila vlastne na to ošetrenie. A bol to pre ňu, že už dlho vlastne bojovala s nejakou problematikou tej pokožky, tej tváre, chcela to vlastne riešiť. Dokonca jej manžel ju v tomto vlastne rozhodnutí podporoval, sám jej prispel na to ošetrenie a tá premena pre ňu bola tak neskutočná, tak úžasná, že jej povedal, že je to úplne zmenilo život. Manžel doma, že úplne šťastný, že neveril, že to vôbec takto bude fungovať, neskutočné ako výsledky. A budeme s ňou práve robiť rozhovor, ktorý si potom môžu aj naši klienti pozrieť na našich sociálnych sieťach o celej vlastne tej jej premene, tom príbehu. Ale to ma napadlo, lebo fakt to bolo veľmi také ako príjemné. Ale tých ľudí je veľa. Tých ľudí je toľko, že chodia k nám ľudia, ktorí proste 5 rokov nemohli schudnúť. Sú to ľudia, ktorí fakt, tak ako som hľadala, vyskúšali rôzne alternatívy. A teraz sa úplne tešia, chodia a hovoria, ja som schudol 3 kg, ja som schudol 6, ja som schudol 10. A pre tých ľudí, ktorí fakt vyskúšali všetko, a to poviem, že vyskúšali úplne od A po Z a teraz proste začínajú mať tie výsledky, tak my sa tak tešíme s nimi, fakt tak úprimne sa s nimi tešíme, pretože je to neskutočné sledovať proste progres tých ľudí a vedieť samozrejme, že je to 50% našej práce, ale samozrejme, je to ako vo vzťahu, či už je to partnerskom, či už je to v rodinnom alebo akokoľvek, tak my ten vzťah s klientom berieme, že je to 50-50. To znamená vlastne hlavne v rámci toho chudnutia, je to, že my tomu klientovi dáme všetko, spravíme mu plán, dáme mu prístroj, dáme mu ďalšie veci, krvné testy, diagnostiku, ale on musí ukázať tú ochotu, on musí tiež chcieť, musí to mať v hlave pekne nastavené a musí nám dôverovať. A potom tie výsledky sú fakt akože veľmi, veľmi krásne. Můžu to dosvědčit, protože mám kamarádku, která k vám chodí a na ní jsou teda ty výsledky vidět úplně extrémně a je to super a taky je vidět, že jí to mění život. A jedna věc je vybudovat kliniku, provozovat ji, ale kam se chcete dál posunout, protože člověk nemůže ustrnout na místě, tak jaké máte plány do budoucna a případně jaké jsou trendy v té estetické medicíně a co z toho byste chtěli aplikovat? V rámci budúcnosti, to sa nás pýta práve každý, chcete sa rozširovať, chcete ďalšiu pobočku alebo čo, aké sú ďalšie plány. Veľmi ako sme zvažovali s manželom tie možnosti toho, čo bude ďalej. Nad pobočkou úprimne ani neuvažujeme, pretože nehovorím, že nikdy, hovorím v blízkej budúcnosti, kvôli tomu, že chceme fakt zachovať tú kvalitu proste tých našich služieb. Chceme zachovať ten náš individuálny prístup, to, že sme tam každý deň s tými klientami, zaujímajú nás tie ich príbehy, zaujímajú nás tie ich výsledky.
a proste tú hodnotu, tú rodinnú atmosféru, ktorú do toho dávame, si myslím, že by sme neboli schopní udržať, teda pokiaľ by sme sa nejako nenadvojili na viacerých tých pobočkách. Čiže to určite nie, ale môžu sa určite naši klienti tešiť na to, že plánujeme sa presťahovať do iných priestorov, väčších priestorov, kde plánujeme otvoriť viac oborov pre nich, pretože máme na to rôzne vlastne dotazy, ale samozrejme je to otázka budúcnosti, takže ešte nie je nič úplne dané. A čo sa týka samozrejme trendov, tak tá estetika celkovo a ten moderný svet sa veľmi ako pohybuje smerom, takže tej estetike sú stále nové trendy, ale momentálne je to celkovo taký ten longevity koncept, well-being, kde momentálne chystáme pre našich klientov vitamínové infúzie NAD terapii. Je to vlastne bunečná obnova teda buniek pomocou vitamínových infúzií. Máme momentálne plazmoterapiu, ktorá je veľmi prínosná práve na obnovu rastu vlasov, regeneráciu pokožky a nie je to vlastne žiaden prípravok, ktorý ako nie je telu známy, pretože plazma sa odoberá teda z vlastnej krvi, takže je to pre veľa alergikov, pre ľudí, ktorí nemôžu do tela dávať iné látky. A samozrejme BTL pripravuje nové a nové prístroje, takže určite sa naši klienti majú na čo tešiť. No tak to se taky těším. A na závěr bych se ráda zeptala, co se vám podařilo vlastně za ten rok. Vím, že jste získali i nějaká významná ocenění, tak se pochlup. Tak sme boli veľmi radi, že aj po tak krátkej dobe fungovania sme boli nominovaní na firmu roku. Čo bolo pre nás nesmierne ako pekné ocenenie v rámci toho, že keď človek fakt do toho dáva proste dušu, žije tým, žije tou firmou, žije proste nielen klientami, ale aj tými našimi zamestnancami, teda kolegami, tak ako to my nazývame, tak to bolo veľmi, veľmi krásne. Postúpili sme do krajského kola, kde sme vlastne skončili na 8. mieste z veľa nominovaných firiem, takže pre nás to bol nesmierne veľký úspech. Samozrejme, táto vďaka patrí hlavne tak presne ako som povedala našim kolegom, nášmu tímu, našim vlastne klientom a ľuďom, pre ktorým vôbec môžeme robiť to, čo robíme. A má to nějaký dopad potom tím, že se vám podařilo získat takové krásné ocenění? Má to nějaký dopad a dosah na vaše fungování? Samozrejme je to, hovoríme to každému, ale je to, berú to tí klienti veľmi pozitívne, sú to krásne ohlasy, tá podpora bola neskutočná, keď sme to aj zverejnili vôbec, sme ani nečakali, že tá podpora zvonka bude tak silná a tak pekná, že určite budeme radi, keď do budúcna sa tiež naskytne nejaká takáto príležitosť a budeme sa snažiť fakt pracovať na sebe, pracovať na tej klinike a pracovať na tom, aby jsme pre tých našich klientov fakt prinášali úplně ty nejlepší služby. Jinak já můžu sama potvrdit, že ty služby jsou super, sama také využívám, vyzkoušela jsem už několik věcí a moc se těším na další záležitosti. Takže co dodat? To byla Monika Pálenkáš, majitelka estetické kliniky MP Clinic. Moc děkuju za rozhovor. Ďakujem, Románka, tiež. Pokud se chcete tohoto podcastu také účastnit, můžete. Jděte na web businessfriends.cz pro další informace. Nové díly podcastu Společně zvládneme víc hledejte na Spotify, Apple Podcasty nebo Google Podcasty. Odebírejte ho a o nové díly už nepřijdete. Budu se na vás těšit zase příště. Naschledanou.